Budeme ďalej robiť v Worde a spomenieme si niečo, čo sa vo firmách veľmi často robí, a to je hromadná korešpondencia. Viete, čo to je hromadná korešpondencia? Hromadná korešpondencia je taký veľmi veľký zázrak v Office, ktorý nám umožňuje generovať identické dokumenty vo veľkom množstve, v ktorých sa menia len niekoľko údajov. Veľmi často vo firmách sa stretávame s takým, že posielate niečo hromadne a mení sa tam buď len adresát, prípadne pár údajov, možno nejaká suma faktúry alebo niečo podobné. Čiže ten dokument je 95% rovnaký, ale niekoľko údajov sa v ňom mení. Normálne v kancelárii by ste to asi robili tak, že napísali by ste prvý, zmenili toho príjmateľa, zmenili ďalšieho, vytlačili a tak ďalej. Strašne pracné samozrejme. Možno keď máte 2, 3, OK, ale keď máte 10, 20, 100, 50, tak sa zbláznite. A za druhé, vy v 90% prípadoch už máte hotové zoznamy, nejaké databázy tých potenciálnych príjmateľov, čiže vy ich nemusíte písať, buď to máte priamo v nejakom systéme, vnútropodnikovom alebo prípadne v nejakých tabulkách, čiže vy tie dáta už máte väčšinou predpripravené. Takže vašou úlohou väčšinou iba spojiť ten list s tými dátami. Dobre, ukážeme si, ako sa to robí. Sú tam zásadne 2 kroky. Prvý krok je samozrejme napísať ten dokument, alebo mať ho hotový, a druhý prepojiť s tou databázou. My si tú databázu spravíme v Excel. Excel ešte síce nevieme, ale nebudeme v ňom nič robiť, len napíšeme dáta. Začneme tým Excelom, čiže spustíme si Excel, dáte si prázdny dokument, absolútne nič v ňom nemusíte robiť, len si urobíme prázdnu tabuľku bez formátovania so zoznamom príjemcov. Čo budeme robiť? Budeme robiť napríklad pozvánku na prijímacie konanie. Budeme hľadať zamestnancov, nových uchádzačov a potrebujeme si ich pozvať na výberové konanie, to znamená, potrebujeme tam vedieť, komu to posielame a čo ešte iné bude, čas a dátum, lebo sa nemôžu byť všetci naraz, potrebujeme si ich dať po jednom. Prvé bude hlavička, čiže sem si dáme meno, sem si dáme ulicu, sem si dáme mesto a sem si dáme čas. Nič nám netreba. Čiže meno, ulica, čas. A dáme si tam nejakých 3 ľudí, nám úplne stačí na demonstráciu. Keď sa nám nezmestia do stĺpčeka, netrápte sa tým, nie je to absolútne dôležité, ani pre náš účel to dokonca nie je dôležité, nejako to nevplýva na funkciu. Čiže dáme si sem 3 fiktívnych ľudí. Takto, keď nám to pretečie, nič sa absolútne nedeje. Takto sa nám to bude prekrývať, ale nie je to absolútne dôležité. Kľudne stačí to len napísať, to, že sa to prekrýva, na tom vôbec nezáleží. A do mesta si dáme aj so smerovkou.
Ja vám to zväčším, aby ste to videli, tie dáta, ale nie je to vôbec podstatné, že ich nevidieť. Kľudne si tam vymyslíte nejaké vlastné. To, že to nebudete mať takto, nezáleží na tom, len tam napíšte nejaké tri fiktívne osoby. My si zatiaľ nemáme rozšírovať tabulku. Nie, ani vôbec to nemusíte robiť, nie je to vôbec dôležité. Ani to neviete, väčšina z vás, myslím si, viete, tak to môžete spraviť, ale nie je to vôbec dôležité, stačí tie dáta len napísať. Koľko ich vlastne máme? Teda 3 stačí, úplne, na demonstráciu stačí úplne 3. Čas musia mať všetci iní, samozrejme. Prvého si dám na 10, druhého si dám na 10:30 a tretieho si dám na 11. Čiže pôjdu po pol hodine. Čiže stačí si to len napísať, nemusíte vôbec nič robiť. Žiadne formátovanie, nie je to dôležité. V praxi vy tie zoznamy buď budete už mať hotové, lebo klientov máte nejakú databázu, alebo z nejakého programu to budete priamo chvrliť. Keď budete mať napríklad klientov a budete mať nejaký obchodný systém, tak vy si takýto zoznam viete vychrliť z nejakého programu. Čiže vy ho nemusíte väčšinou písať. Prípadne máte hotové zoznamy a maximálne si okopírujete ten zoznam. Málo kedy potrebujete v praxi ten zoznam písať ručne. Väčšinou ho máte hotový, alebo vám ho vychrlí nejaký program. Prípadne ho doplníte dáta. Čiže málo kedy v praxi potrebujete tie zoznamy písať. Ale keby ste to písali, je to oveľa rýchlejšie ako celé listy ručne robiť. Čo som sa napísal, nečítam po sebe Dominikovi, že lípy a vojky. Máte to? Uložte si to do svojho priečinka, to, čo sme si vytvorili naposledy. Tí, ktorí ste tu neboli, tak na ploche si urobte priečinok podľa vášho krstného mena. Priamo na ploche si vytvorte priečinok, ktorý sa volá takisto ako vaše krstné meno. Vôbec nezáleží na tom, ako ho pomenujete. Kľudne sa to môže volať zošit 1, ako sa to aj volá. Vôbec na tom nezáleží. Dôležité je ho uložiť, ten dokument. Keď ho máte uložený, zavrite si Excel a už sa o ňo nestarajte. Keď máte napísané a uložené, môžete si ho zavrieť a už sa nemusíte viac o ne starať. CTRL-S, keď ste zabudli, stačí stlačiť len CTRL-S. CTRL-S, klávesová skratka, to by si minule hovorili. Môžete, kľudne môžete. Aj uložiť. Môžete aj uložiť. Uložiť ako je vtedy, keď potrebujete vytvoriť kópiu. Keď nepotrebujete vyložiť.
uložíme, zavrieme Excel, už sa viac o ne staráme. Na ploche máme svoj príčnok. Ak vám náhodou žiaci zmazali, tak si ho vytvorte znovu. Keď ho nemáte, tiež si vytvorte na ploche. Stačí krstné meno. Zavrieme Excel a už sa viac ho nestaráme. Áno, keď je uložené, zavrieme Excel a nestaráme sa. Dôležité, aby bol zavretý. Ten súbor nesmie byť v ničom otvorený, keď s tým budeme ďalej pracovať. Takže my si teraz dokážeme to na novo celé otvoriť, ja neviem. Nie. Ďalej budeme robiť len vo Worde. A teraz sme sa od čo naučili, aby som vedel. Teraz sme si len urobili zoznam. V praxi ten zoznam budete mať buď hotový, alebo budete chrliť z nejakého programu. Naozaj 90% prípadov v hromadnej korešpondencii tie zoznamy budete mať hotové, alebo vám ich nejaký vnútro podnikový systém dokáže vychrliť, vyexportovať z nejakej databázy. Málo kedy sa stáva, že potrebujete napísať, ale keď potrebujete, tak aspoň viete ako, a začnete dáta len pod seba písať a nemusíte nejako sa vzrušovať nad formatovaním tej tabulky. Čiže keby ste Excel nepoužívali, stačí tie dáta pod seba len napísať, nemusíte vôbec nič s nimi robiť. Len to, čo sme spravili teraz. Pomenovať stĺpčeky a dáta napísať. V jednom stĺpčeku má byť jeden druh dát. Čiže takto, ako sme my pooddelovali. Meno, ulica, čo tam bolo? Mesto a čas. Čiže každá položka, čo budeme potrebovať zvlášť. Tie položky sú vlastne to, čo sa nám v tom dokumente mení. To, čo je rovnaké, to tam nemáme. Čiže ten samotný text, ktorý bude u každého rovnaký, ten tam není. Sú tam len tie položky, ktoré sa vlastne v tom texte budú meniť. Nič viac tam není. Vrátime sa do Wordu a napíšeme si ten dokument, ktorý ideme posielať bez tých dát. To znamená, tu bude nejaká hlavička, nebudem vypisovať, tu je naša hlavička. Začína to troška. Tu je väčšinou nejaká firemná hlavička. Akože. No a tu bude adresát. To znamená, keď to budem posielať, tu bude adresát, vynechám si tam niekoľko riadkov, lebo sem príde, tuto ako sme sa to učili minule. Tuto bude ten adresát za chvíľu. Tak dám skryté znaky, aby ste to videli. Vynechal som tam zatiaľ tých pár riadkov, lebo tuto niekde, v týchto miestach, vám to len takto nakreslím, aby ste to videli, ale vy to nerobíte. Tuto niekde bude ten adresát. Zatiaľ tam vy nemáte nič, takže tam vynecháme riadky prázdne. A ideme písať ten text, čo ja viem, že vec sa už aj nepíše, píše sa vôbec ešte vec. No, tak napíšeme vec, pozvánka na výberové konanie. Keď sa vám to nechce písať, nemusíte to písať. Týmto vás pozývame na výberové konanie. Ja mi na to malo dávam. My si tam máme dať tiež tie paličky? To aby ste videli, že som to len to je prázdne. Aby ste videli, že tam prázdne odriadkovania sú tam zatiaľ. Týmto na výberové konanie na pracovnú pozíciu maskot, ktoré sa bude konať dňa 1.4.2023 a teraz by mali čas. Tak vynechám tam priestor, dám tam dve medzery. Prečo tam dám dve medzery? Lebo medzi tým bude nejaký čas. Takže preto dve medzery som tam dal. On tam dal jedno. Keď bude jedna, nič sa nestane, lebo keď to budeme písať, tak to doplníme. Nič, bude tam nejaký čas, sídla našej firmy.
Aj mi na to malé dávam. Pozdravom XY ľudské zdroje. No, takéto niečo. Toto si môžem dať doprava. To formátovanie nie je dôležité, učili sme sa o minule. Toto si môžem odsadiť, prvý riadok. No, dajme tomu, že takto nejako to bude vyzerať. Čiže napíšem si ten text. Tie bodky, čo to medzi tými slovíčkami, To sú medzery. dôležité. To sú medzery, tie bodky. To som len zvýraznil, nebolo to minule. Toto tlačítko tu hore, kde ukazujem, nám ukazuje skryté znaky. To sú znaky, ktoré sa netlačia, ale v našom prípade ich nie, že potrebujem vidieť, ale pre vás to je lepšie, keď vidíte, kde som ja urobil medzery. Tá bodka je obyčajná medzera. No, tak to nemýli teda. Toto nie je vôbec dôležitá forma, keď sme si cvičili minule. Dokonca ani ten text nie je veľmi dôležitý, keď sa ho nechce písať, tak ho skráte na jednu vetu, alebo na jedno slovo, kľudne. Čiže čo sme spravili? Napísali sme text, ktorý je u každého rovnaký a miesta, ktoré sa budú meniť, sme vynechali. Čiže vynechali sme túto miesto na adresáta a vynechali sme tu ten čas. A teraz je to ten najväčší zázrak, prepojenie tých dát. Počkám, kým to všetci dopíšete, potom zakričte. Potom pôjdeme ďalej, lebo niekedy ešte píšete. Aj takýto dokument väčšinou už budete mať napísaný. Čiže to, čo vy robíte pravidelne, tak väčšinou tie dokumenty máte napísané, tak vašou jedinou činnosťou bude maximálne zmeniť dátum alebo jemne upraviť čas. Lebo keď budete používať hromadnú korešpondenciu, tak už budete mať väčšinou pripravené tie dokumenty. Ako? Som chcel len malú radu, keď som tu celý čas písal písme 11. Chcel by som si to tiež zväčšiť. Neviem, čo som stlačil. Ja tu mám zväčšenú len obrazovku, tuto vpravo dole. Tuto len zväčšujete zobrazenie, nie písmo, ale len zobrazenie. Ja. Skončil. Pravidla, že ma to nebude
Do toho tam pôjde niečo. Ale sme to použili do potom tam z toho Excelu, čo sme písali, samotný ten čas, že konanie dňa 15. a každému išiel iný čas. Kedy sa tam robí karbonka čierna, kedy sa to tam A ja, za to, že to Máte napísané všetci? Tak pokračujeme ďalej. Takže máme časť dokumentu, ktorá sa nemení.
Čiže tá časť dokumentu, ktorá je u každého príjemcu rovnaká. A teraz to ideme spojiť. Prejdeme sa na kartu korešpondencia. 6. 7. Mali by sme technicky spraviť, že spustiť hromadnú korešpondenciu, ale spustená normálne, takže dáme si hneď vybrať príjemcov a dáme si, že použiť existujúci zoznam. V tomto kroku si nalistujeme ten náš Excel, to znamená, idem do toho nášho priečinku a otvorím si ten Excel. Keď to dáte, tak sa vás pýta, že kde mám tie dáta. V prvom hárku, lebo iný aj tak tam nemáme. A to je taká dôležitá vec, že prvý riadok údajov obsahuje hlavičky stĺpcov. Áno, čiže to nechám zafajknuté. Niektorí si tam možno prvý riadok nedajú tú hlavičku, tak v tom prípade nie. Bude sa vám ťažšie orientovať, ak tam nemáte tú hlavičku. Čiže si mám nechať tú hlavičku, hej? Ak ste ju tam napísali, tak áno. Ak ste ju tam nenapísali, tak nie. Odporúčam ju tam mať, lebo keď tých dát budete mať viacej, tak si budete musieť pamätať, že ktorý stĺpec je čo. Keď ste si nenapísali hlavičku, budete si musieť pamätať, v ktorom stĺpčeku ste čo mali. Ak tá hlavička je, tak si to nemusíte pamätať, lebo to bude automaticky pomenované. Čiže v tomto okienko stačí väčšinou len potvrdiť. Čiže sa vás pýta, kde máte dáta. V prvom hárku a mám hlavičku, mám. Čiže toto vám stačí väčšinou len potvrdiť, čiže dáte OK. Všimnite si, že sa nám zaktívnili tieto ďalšie tlačidlá, ktoré predtým neboli aktívne. Čiže momentálne, čo sme spravili? Povedali sme Wordu, že budeme pracovať s týmito dátami. Čiže sme dali pokyn Wordu, aby pracoval práve s týmto Excelom. Čiže týmto krokom sme povedali Wordu, s ktorými dátami budeme pracovať. Povedali sme doslova, že hej Word, s touto jednou tabuľkou chcem robiť. Čiže prepojili sme Word s Excelom, text s dátami. V druhom kroku, vlastne v treťom, teraz musíme povedať, kde konkrétne má čo dať. Všimnite si tlačítko, že zlučovacie pole. Vidíte? Zlučovacie pole je práve ten prvok, ktorý nám vkladá dáta z Excelu, alebo z tabulky, do Wordu. Presuniem si kurzor na miesto, kde chcem mať prvé dáta, to znamená, ja konkrétne som tu, lebo tu chcem mať to meno. Čiže presuniem si kurzor, bliká nám tam, no bliká, nebliká, ale stojí. Čiže stojím kurzorom presne na mieste, kde chcem mať prvé dáta, v našom prípade meno. To je v tom prvom riadku či v druhom? No, v druhom je asi technicky v druhom. Tak môžem ich dať naspäť, hop, aby ste ich videli. To je v princípe jedno, ja som v druhom. Hoci kedy si ho môžete doplniť, keď vám tam chýba ten jednok. A stačím vložiť zlučovacie pole a on sa pýta, ktoré dám meno. Idem o riadok nižšie a zopakujem to. Keď stlačíte samotné tlačidlo, tu hore, objaví sa tabulka. Keď stlačíte tú šípku, objavia sa rovno dáta. Takže ja tlačím tú šípku, lebo je to rýchlejšie. Takže vložím si ulicu, vložím si mesto. Čiže takto pekne pod seba, ako bude tá adresa. Ja to používam na to tú šípku dole, lebo ušetrím si jedno kliknutie. Alebo aj dve. Ktorú šípku používate? Tuto. Keď stlačíte tlačidlo samotné, objaví sa tabulka. Ale keď stlačíte tú šípku, pod tým tlačidlom objavia sa rovno dáta, že ktoré chcete vložiť. Máte tam... Dobre, ja som vždycky píšel o tom.
máte tam rovno názvy tých stĺpcov, čiže presne to, čo ste vy napísali do tej tabulky. Dávate stále meno, ulica, mesto, nižšie, Áno, tlačate enter, alebo... ja sa presúvam tým kurzorom, normálne kliknem, alebo šípka. Ale čas už tam nedávam, iba po mestu sa ide. Čas, ideme k tomu teraz. Čas musím zase vložiť presne na miesto, kde ten čas je. To znamená, ja sa musím presunúť presne sem. Ak tam nemám dve medzery, tak tam dám dve medzery a stojím presne medzi nimi. Čiže mám jednu medzeru aj za kurzorom a jednu pred kurzorom a presne tam vložím ten čas. Čiže presne tam, kde má byť. Áno, není to vôbec ťažké, stačí si zapamätať princíp tej práce. Samozrejme, ja toto chcem mať na 10 cm, to sme sa učili už minule, to môžem pekne presunúť. Ako sme sa to... Čiže ešte, čo som spravil? Presúval som kurzor presne na pozíciu, kde chcem mať tie dáta z Excelu a pomocou tohoto tlačidla som ich tam vkladal. Čiže meno idem o jedno nižšie, ulica idem o jedno nižšie, mesto idem o jedno nižšie, teda idem presne na miesto, kde je čas a čas. Môžete si samozrejme tú hlavičku presunúť na 10 cm, ako sme sa učili minule. To len keď náhodou ste veľmi šikovní a nemáte čo robiť. Označil som si to a pomocou tejto ľavej zarážky. Neboli ste tu, to sme sa minulú nedeľu učili. To je ľavá zarážka. Napraví to, chytím a potiahnem. Ten malý nenápadný obdĺžnik. Chytím ho a ťahám ho doľava. Tí, ktorí ste tu neboli minulé, tak sme sa učili ľavú zarážku. To je presne tu, kde ukazujem šípkou. Tuto hore na pravítku sú dva trojuholníky a pod ním je malý obdĺžnik, tak chytím presne ten obdĺžnik. Ešte raz. Ľavá zarážka je presne tu. No, vložili sme si zlučovacie polia. Teraz môžete urobiť takú vec, že tuto máte, že ukážka výsledkov, vidíte? To keď si prepnete, tak on nám tam vloží tie dáta a pomocou týchto šípok sa môžete prepínať medzi nimi. Čiže keď si zapnete ukážku, už vidíte priamo tie dáta a pomocou týchto šípok sa vy môžete priamo presúvať. Ale vy ste tam ešte niečo medzi museli... Tu som ukážka výsledkov. To si zapnete a vám prepne medzi názvami a samotnými dátami. A to je problém, že ja som si tam písal 12, 13, 14 hodín a tu mi to dáva 2 PM. Áno, tam nám vložilo to zlučovacie polie automatickým formátom. Mne ide len 1 a 3 dvojkový preskakujú. Aha. A ja by som potom dal, že iba ukážka 1 tlačiť, ukážka 2 tlačiť, alebo...
Nie. Keď tomu sa dostaneme za chvíľku. Toto, čo nám vložilo, to je taký neduch prepojenia Excelu a Wordu, že Excel vám sformátoval tie dáta automaticky na čas a Word nám tiež automaticky formátuje na čas, ale neviem, z akého dôvodu má americké nastavenie, napriek tomu, že máme slovenské nastavenia. Ono sa to dá špeciálnym spôsobom prepnúť tak, že dám upraviť pole a tu sa dá, že kód pola a sem sa dáva nejaké formátovanie, ktoré ja z hlavy ani neviem, ale zistíme. Pokiaľ by ste tam dali v Exceli, že to nie je čas, ale text, tak vám to nerobí. Ale keď sme sa do toho už namočili, tak to vyriešime. Ešte sa chcem spýtať, sú tieto Word, teda celý Microsoft Office rozdielne tie roky, že poviem príklad počítači mám 2007, ktorý do firmy, kde je rok 2022. Ten princíp práce je rovnaký, maximálne je to trošku inde, ale to názvoslovie je vždy rovnaké. Čiže normálna korešpondencia, zlučovacie polia, všade to volá rovnako. No, tu máme tie značky. Čiže ja si toto okopírujem. A dám si to sem. Takto. Čiže urobil som takú fintu. Dal som si upraviť pole, kód pola. A sem som si napísal lomítko, zavináč, úvodzovky, úvodzovky. To som vygooglil. Čiže takýto zázrak som tam napísal, ja vám to... Teraz sa tým netrápte, to je taký dosť špecifický problém. Nie, zväčšil som to, aby ste to videli. Toto som tam dopísal bez toho dvojbodka ss. Keď vás to veľmi trápi, tak tu som dal pravé tlačidlo, upraviť pole, kód pola a okopíroval som tam toto bez toho dvojbodka ss. Tuto hore, toto som tam vlastne. Nie, keď tam dáte bez, takto ako to je, tak to PM zmizne. Vy tam vlastne nemáte len všetko je v poriadku. Akorát na začiatku, keď sme robili Excel, tak neukazovalo akože zvláštne, až pri treťom, lebo to sú tam krátke. Takže mám to dobre. Presne sa to rozhádzalo. Nemáš moc názor. Mám sa dostať s dokumentom, to majú dokumenty. Tak, ja to mám.
Že keby som to mal presne tak nech sa presne. A teraz Ja sa to vložím. teraz mám prečítať. Čiže keď vás veľmi trápi to príjem, keď vás to veľmi, veľmi trápi, práve tlačidlo, upraviť pole, kód pola a nakoniec dopísať toto. Ale nie je to dôležité pre náš príklad. Ja som si dal upraviť pole, či kde ste to vybrali to? Pravé tlačidlo, upraviť pole a tu je kód pola. Vľavo dole, kód pola. A tuto nakoniec toho kódu pola dopíšem toto. Ale to není veľmi podstatné. Ja som to tam dopísal a tu sa mi dala potom nejaký... Totiž to, lebo ja som si dal to lomitko. Tam som dal to lomitko. A ešte sa sme spýtali, ako ste spravili tú lomitku, lebo ja som si ho vlastne... Ale ty sa netrápi tým časom teraz. Jasne. Takže už mám napísaný dokument, už mám vložené dáta, už si to viem kontrolovať. Tá kontrola je na to, aby ste si skontrolovali, čo náhodou nepreteká riadok. Keby si náhodou to mali napríklad veľmi na kraji, takto, tak túto to nemusíte vidieť, tu mám všetko v poriadku. Ale keď si prepnem, zistím, že tie dáta sú nejaké dlhé, tak aby ste si mohli upraviť ten formát tak, aby vám to sedelo proste, aby ste nemali rozsypané. Posledným krokom, čo vy robíte, je dokončiť a zlúčiť. A teraz to nevieme spraviť, ale vy dávate, že tlačiť dokumenty. A tu si dáte, že všetky OK a všetky vám vychodí na tlačiareň. Teraz si môžete na skúšku spraviť, že upraviť jednotlivé dokumenty, to sa väčšinou nedáva, aby ste videli a dám všetky, tak mi vytvorili nový dokument, a čo jedna strana, to je jeden záznam, čiže vám utvorí 3 strany. Ale v praxi nepotrebujete nikdy ten dokument urobiť. Vy ho vlastne vždy potrebujete len vytlačiť. Na čo by ste dávali do mailu? Ale tak dobre, tak vtedy áno, dáte upraviť jednotlivé dokumenty a on vám vytvorí veľký dokument, kde máte 1 000 000 strán a ten môžete poslať do mailu, buď ako PDF alebo... Lebo on nám to vlastne zlúčil momentálne do nového dokumentu. Vidíte, má tam 3 strany a v každej jeden ten príjemca. A keď každému jednému príjemcovi to chcem poslať na mail, to sa dá spraviť? Každé zvlášť, to ani neviem. To
Že odoslať e-mailové správy, ja som to v živote nerobil. Komu? No tu sa dá zlučovacie pole, mali by si tam dať e-mail, napísať predmet, ale čo on spraví, či on otvorí nejaký e-mailový klient, neviem čo spraví, že som to nerobil. Asi, hej, ale... Priznám sa, že s týmto som tiež nerobil, ale viem si predstaviť, že ak v tom dokumente, v tom Exceli máme tie e-mailové adresy, Tak som myslel. môžu proste dať e-mail. V živote som to nemal spustené, takže neviem, čo sa stane. Tiež, ale plus hádam, len si viem predstaviť. Keď tam máme ďalšiu hlavičku. Keď už tam máme stĺpec s e-mailovou adresou, viem si predstaviť, že v tej časti komu, tak tam by bola tá e-mailová adresa, komu sme to odosielali. A viem si predstaviť, že asi je to prepojené s Outlookom, tak asi by to poslal spraviť dnes Outlook. Tieto Microsoftiacké veci sa veľmi majú radi medzi sebou. Mne tu nespravil nič, takže vôbec neviem, čo spravil, či to... Kde to poslal, nič sa nestalo, takže netuším. A jak teraz neviem, co to, jak som to hodil? Ale 99% to budete len tlačiť. Takže dáte tlačiť dokumenty, áno, všetky OK a všetky vám to vychrli na tlačiareň. Keď máte 10 strán, tak 10, keď máte 100, tak 100. Lebo cieľ vášho výstupu znamená korešpondencie je tlač. No ja práve, že budem potrebovať 150 ľuďom poslať mail. Ale bude to rovnaké. Budem mať každú. No, keď máte rovnaké, tak Ctrl-C. Alebo ideálne dať do skrytej kópie. Víte, čo je skrytá kópia? Tak tam nabúcha všetkých príjemcov naraz. A vtedy jednotliví účastníci... Buď nebudú o sebe navzájom vedieť. Aha, to som vedela tiež. Skrytá kópia funguje tak, dostane to každý zvlášť, ale navzájom o sebe nebudú vedieť. Blbé je... Ako to urobím? Mám 150 mailových adres. Všetky dáte do skrytej kópie. Len do skrytej kópie. A hlavne komu? Buď dáte sebe samému, alebo to nemusíte ani dávať. Len keď to nedáte, keď nevyplníte komu, tak ten mail nebude mať príjemcu, keď sa otvorí, dá komu a tam nebude nikto. Ale zostane to, len tam nebude nikto. A všetkým ostatným dám. Ja som hľadala, že ako zašifrujem tie jednotlivé mailové adresy. Nemá sa dávať hromadný mail do kópie, to je zásadná chyba, lebo vlastne rozdávate e-mailové adresy. To sa nemá robiť. Áno. Pokiaľ to nie je v rámci jednej firmy s názvom poznáte a všetci názvom máte svoje maily, tak cudzí ľudia by nemali byť všetci v jednej kópii. Presne. A ja som myslela, že to musím nejako zašifrovať. Nie, skrytá kópia. CC normálna a SCC je skrytá. Do skrytej kópii, oni to všetci dostanú a keď príjemcu nevyplníte komu, tak tam jednoducho nebude. Keď si oni otvoria, že to bude, komu nebude nič, ale dostanú to, takže to je. Čiže ešte raz opakovanie od začiatku. Prvé, potrebujete zoznam. V 90% prípadov ten zoznam buď máte hotový, väčšinou sú to klienti, alebo partneri obchodní, alebo niečo podobné, alebo viete z nejakého vášho firemného softveru vygenerovať. Dáte export nejakých dát, čo máte klientov a dáte z účtovníctva, že odberatelia, kontakty, export. A ten software vám vygeneruje tabuľku v Exceli. Maximálne si ju podrete a upravíte stĺpce. Čiže buď ten zoznam máte, alebo si ho niekde vygenerujete a maximálne ho jemne upravíte alebo skontrolujete. Čiže základ mať zoznam. Odkiaľ máte, nie je podstatné. Mať zoznam. Ale väčšinou ho máte. Hotový, maximálne ho jemne upravíte alebo skontrolujete. Krok 2. Napísať, alebo ešte častejšie zobrať dokument, ktorý chcem poslať a mať v ňom len časti, ktoré sa nemenia. To znamená, že u každého sú rovnaké. Krok 2. Korešpondencia, vybrať príjemcov, použiť existujúci zoznam. Nalistujem si tie dáta. Pokiaľ už budete mať urobený dokument,
Šéfe, tu som tu dal sa na konsideráciu. Proste mám na A vy to musíte mať jedno. Ak vy budete mať hotový, ak budete mať hotový dokument, kde už je hromadná korešpondencia a potrebujete o pol roka upraviť, to znamená data navíkať iných príjemcov, tak vždy, keď ten dokument budete otvárať, tak sa vás bude pýtať, pozrite, tak sa vás bude pýtať, že otvorením tohto dokumentu sa spustí následovný príkaz. To sa vás pýta, či chcete tie dáta spojiť, dáte áno, on vám ich spojí. A teraz, keď budete chcete tú hromadnú korešpondenciu upraviť, tak vo väčšine prípadov vlastne nalistujete len nových príjemcov. Pokiaľ tá tabuľka je štruktúrou rovnaká ako tá predošlá, to znamená meno, ulicu, tak nemusí nič robiť, máme nahradiť staré dáta novými dátami. Ukážem vám to. Čiže ja sa vrátim k tomuto dokumentu o rok a chcem mať nových príjemcov, tak budem mať identickú tabuľku, toto je tá originálna, urobil som si takú istú, vyzerá takisto a chcem tam nových príjemcov, tak momentálne na demonstráciu zmením len časy, čiže to budem mať o 12. tak o 13. o 14. o 15. Čiže mám identickú tabuľku s inými časmi. Ale by sme chceli skôr mená vidieť, asi nie. To je jedno, hoci časom, aby som sa nedržoval, tak som zmenil len časy. Samozrejme, dáte si úplne dáta. Takže mám korešpondenciu, o rok sa k nej vrátim a chcem nových ľudí, tak dám vybrať príjemcov, zase nalistujem nový zoznam, nalistujem si, kde ho mám a otvorím novú tabuľku. Zase takisto OK. Všimnite si, že sa zmenili tie časy, čiže hneď mi nahradil tie dáta a nemusím vôbec nič robiť. Čiže to je výhoda hromadnej korešpondencie, že väčšinou dáta už máte hotové. Čiže stačí len znovu prepojiť s novými dátami a všetko ostane. Mám novú tabuľku. Áno. Ak tá tabuľka je iná, že má iné názvy,
tých stĺpcov, tak áno, vtedy, ukážem vám to, tá nová tabuľka sa nám zmení a tu nebude čo je ulica, ale bude tu, alebo nebude tu mesto, ale bude tu čo je, že PSČ mesto. PSČ mesto. To znamená, jeden stĺpček sa volá inak. A teraz, že chyba, nemám tam takú tabuľu, nemám tam taký stĺpček, vidíte? Tak zase vrátim sa do korešpondencie, lebo mesto tam není. Keď prepnem, tak nefunguje to. Tak môžeme ho nahradiť. Šup, a už to je. Prípadne, keď to nevedia nahradiť, zmažem to surovo, vrátim sa k tomu, ako to bolo predtým, tak to chyba. Surovo to zmažem, ten záznam a vložím tam ten nový. Hotovo. Čiže opravím len tú chybu. Nie je to nijak komplikované. Čiže nemusím hneď to prepísať, len tu stačí to preložiť. Áno, stačí ten, Vymazať chybu áno, vložiť ten, starý ten, čo tam nie je, zmazať a dať tam to, čo tam je. Prípadne, keď to spravíte tým prehľadom, že ho vypnem a zapnem, tak on sa nás rovno pýta, že neplatné pole a môžem to nahradiť. Tak si rovno dám, že chcem to nahradiť týmto. Šup, a on to rovno nahradí. On je celkom múdry v tomto. Čiže ešte raz, posledný. Mať dáta, prípadne si ich vygenerovať, upraviť. Čiže mať dáta, keď ich nemám napíšených, ale keď ich budem písať, nemusím sa vôbec vzrušovať nad tým, ako vyzerajú. Stačia surové dáta. V každom stĺpčeku jeden druh dát. Keď sa prekrývajú, nič sa nedieje. Druhý krok, mať dokument, ktorý chcem tlačiť bez samotných dát, čiže len ten, ktorý text je rovnaký. Potom si dať korešpondenciu a vybrať príjemcov, nalistovať si dáta, pomocou vložiť zlučovacie polia si vložiť na správne miesto jednotlivé stĺpčeky a potom už len dokončiť a zlúčiť a vychyliť na tlačiare. Tá cesta je taká dosť priamočiara, stačí len si pamätať ten princíp. Ušetrí vám to strašne veľa času už od nejakých 3-4 príjemcov. Som ma teda tá má veľká robota. Takto bude jednoduché. Vo firmách veľmi často potrebujete fakt poslať veľa vecí, čiže rôzne poznámky, upomienky, aj faktúry by sa dali robiť. A na faktúry máte väčšinou software. Oznámenia, upomienky, čokoľvek, proste čo dávate viac ako 1-2 ľuďom. Vyhrážky o nezaplatení faktúry, to vám niektoré software nevedia chrliť. Objednávku väčšinou viete z účtovníckeho softvéru generovať, z účtovného softvéru. Objednávky, faktúry, to viete väčšinou z účtovníckeho softvéru generovať priamo. Ale také špecifickejšie veci, ktoré účtovnícky softvér nezvládne. Budete zvyšovať mzdy, tak chcete zamestnancom oznámiť, že im zvyšujete o 3%. Niektorý účtovnícky softvér to má, niektorý to nemá, keď to nemá, tak viete to pomocou hromadnej korešpondencie. Z účtovníckeho softvéru si vie vygenerovať zoznam zamestnancov, čiže to musíte opísať, potom to vychrlíte. Veľmi často si viete v tých exportoch presne určiť, čo tam chcete. Čiže vy si otvoríte účtovnícky program, dáte si zamestnanci, zoznam, exportovať, čo tam chcete. Meno, adresu napríklad, stačí. Čiže on vygeneruje len zoznam, ktorý potrebujete, nemusí tam byť minulý stĺpcov. Ale aj keby bolo, keby ste mali nejaký zoznam, ktorý má 350 stĺpcov, tak tej hromadnej korešpondencii si dám tento a tento. Je jedno, že tuto budete mať 55 stĺpčekov, tie, ktoré nepoužijeme jednoducho. Lebo môžete mať z nejakého systému generované zoznam, kde strašne veľa všetkých informácií, to nepotrebujete. Ale to nejako neprekáža. Proste zoberte si len tie, čo potrebujete. Takže označím miesta. Tuto budete mať zoznam všetkých stĺpcov, bude tu možno 35, tak si vložím len tie, ktoré potrebujete. Nemusíte ich všetky použiť, to nie je podmienka. No a potom môžem vám dokončiť a zlúčiť a šup do počiarne. Okienkové obálky existujú, nemusíte sa ani pečiatku nabúchate do ľavého horného rohu a nemusíte sa honziť s obálkami.
Prípadne, keď ste väčšia firma, tak máte natlačené vlastné obálky. Nejaká firma dodáva obálky, ktoré sú už s vašou hlavičkou v rohu. Takže stačí to len naukladať do obálok a zaniesť na poštu. Nemusíte ani obálky tlačiť, ani nič. Dá sa tam, čo sú tie odseky, tak sa to dá skúsiť urobiť tak, že by to boli len zalomené riadky, že menší. Áno, to je len a len na vás. To formátu, že tu si to môžete sformátovať, tu to chcete tučné, tak si to dáte tučné. Tu sa to už chová ako úplne obyčajný text. Čiže ja si to môžem označiť, že to chcem tučné, tak to bude tučné. Ale sa si to vie pre všetkých. Áno. Keď to dám ako tučné, tak samozrejme, všetci to majú úplne identické. Lebo vy si robíte tú šablónu vlastne. Vidíte, všetci to majú, všetci sú tučné. Keď chcem tu mať šikmé, tak si dám jednoducho šikmé. Alebo chcem mať meno väčšie, tak si ho dám väčšie. To už je len a len na vás, čo spravíte. To už môžete absolútne ľubovoľne naformátovať. To je len a len na vás, ako to chcete. Čiže ten formát je, máte plne voľné ruky vo formáte. Aj ten text väčšinou už budete mať predpripravený, lebo to možno prvýkrát to napíšete, ale vo firmách sa dokumenty recyklujú. Jedna otázka, možno byť cez prestávku, neviem, že lebo aj iní, či to zaujíma. Ja proste na tom notebooku nemám toto. A ten Word alebo Office alebo čo. Dá sa to nejak, aby som si to precvičovala, dá sa to nejak ako bez kúpenia? Dnešný Office, keď si ho stiahnete, dá sa nainštalovať na 30 dní zdarma. A potom bude len na čítanie, to znamená, už nebudete môcť upravovať, ale dokumenty budete môcť otvárať. Alebo si môžete nainštalovať ten LibreOffice, ten zadarmo. Ten má tiež normálnu korešpondenciu, ale tam neviem, ako sa to nerobí, tam som to neskúšal. Ale že tam možnosť je. Ako? Či sa to dá nejak na čierno stiahnuť? Samozrejme, všetko sa dá ukradnúť, čo není zabetonované. Aj zabetonované sa dá ukradnúť, však stačí, neviem, ako sa bankomaty kradnú a sú zabetonované. Takže ukradnúť sa dá všetko. Akurát neodporúčame. Ale ja som to nepovedal a nikdy som vám to neporadil. Ja to zapriem. Keď sa to kúpi, tak na koľko rokov? Keď si to, Office môžete mať. Dnes majú Office dve cenové politiky. Prvé je jednorazová kúpa, zaplatíte, myslím, 150 alebo tak nejako euro a máte to trvalo. Alebo sú mesačné predplatné. To je nejakých 10 eur, či 5, či koľko mesačne a kým to platíte, tým dosť to je aktívne. A ešte sa chcem spýtať, keď si kúpim ten za 150 eur natrvalo, on sa mi sám automaticky bude aktualizovať? Nie. Budete mať vždy tú verziu, takto, bude sa aktualizovať, čo sa týka bezpečnosti. Aha. Záplaty a opravy sa budú aktualizovať, ale verzia ostane furt tá istá. To znamená, keď si kúpite 2016, budete mať stále 2016. Pokiaľ budete mať predplatné, tak budete mať vždy poslednú verziu. A tá kúpa tej jednej verzie je iba na jeden počítač? Alebo Sú zvýhodnené balíky. Dá sa kúpiť že rodinné balenie, to je tuším na 3 počítače. A do mobilu? Do mobilu neviem, či je Office, asi je, ale nie som si istý. V mobile je Microsoft Office. No to, že ja ho mám, ale predpokladám, že tiež neviem toľko pracovať. V mobile vždy bude osekaný v mobile. V mobile bude vždy osekaný ten Office, tam nikdy nebude plnohodnotný. A dokonca sa vám oplatí Office kúpiť s počítačom, je to lacnejšie, keď kúpujete hneď s novým počítačom. Ale úprimne povedané, doma málo kedy potrebujete Office v takomto veľkom rozsahu použiteľnosti. Väčšinou ho má Vo firma. firma sa vám o to postará. Tam vás to nemusí trápiť. A doma, keď potrebujete občas niečo napísať, úplne vám stačí ten voľný Office, čo máte na Gmailu. Ukážeme si to možno aj dnes, alebo budúci týždeň, ako funguje ten Office online nový. Všetky základné funkcie v ňom má, bežné dokumenty v ňom viete krásne vytvárať. Hromadnú korešpondenciu tam síce nemá, ale doma nepotrebujete hromadnú korešpondenciu.
Ja len tak trénovanie, aby človek zabudol, že to naučil a potom, keď išiel treba robiť, tak tam už hovoríte, že už tam budú mať vlastne. Takže na toto je ten Gmail dobrý. Áno. Akurát, že tam nemáte tieto pokročilé funkcie. Normálnu korešpondenciu tam nemáte. No, aspoň niečo by tam. Možno aj je, ale som to neskúšal, som buď sa mení. Môžeme si to potom pozrieť, čo tam je. To by sme si mohli napísať, že ako sa dostať k tomu online. To si ukážeme. Ale sa môžem ísť aj teraz ukázať, čo nie. Presne tak. Obrazovka sa to nebol explorač, ale je tam post. Hlavných počtov. Ja sa pripojím teraz na iný počítač, lebo nechcem sa tuto prihlasovať. Ideme si to ukázať? Ideme si to ukázať, prečo nie. Túto funkcionalitu má aj Gmail, aj Microsoft konto. Niektorí máte konto na Gmaili, niektorí máte na Microsofte. Microsoft má tiež voľný online office, zadarmo. Ten vám neviem ukázať, lebo nemám konto. Ale Gmail vám ukážem. Keď ste prihlásení na Gmaili, jedno, či ste v pošte alebo v vyhľadávaní, tuto hore máte ikonku svoju, vidíte, že ste prihlásení. Keď nie ste prihlásení, tak tam nemáte tú svoju ikonku, máte tam, že prihlásiť sa. Čiže keď ste prihlásení, máte tam tú svoju ikonku a tuto v týchto 9 bodkách máte všetky aplikácie od Google a mimo iného sú tam aj dokumenty, tabulky, prezentácie, čiže Word, Excel, PowerPoint. Presne. Všetko sa vám ukladá na Google Disk, to je ako online úložisko, to je vlastne ten cloud. A ja sa dám surovo dokumenty a on mi hneď mi dá zoznam mojich dokumentov, všetkých onlineových. Mám tu hneď, že prázdne, vytvoriť nový. Tuto mám zoznam tých, čo mám vytvorené. Táto ikonka tuto znamená, že to mám s niekým nazdielané. To je ináč super vec, že keď niekomu nazdielate dokument alebo tabuľku z Google, tak viete kooperovať na tom istom dokumente. A dokonca v reálnom čase, keď vy budete niečo písať, on budete niečo písať, tak budete naozaj vidieť dva kurzory a tak tam bude pribúdať text. Je to super vec na spoluprácu. Čiže ja si budem s vami písať? A nie, že som ale budete robiť na tom istom dokumente. Čiže ja keď napíšem nejaký riadok, vy priamo viete, že ja som napísal, bude tam aj kurz, že tu píše Ivan Valach. Budete v reálnom čase spolupracovať na tom. Áno, vy viete robiť naraz v tom istom čase na tom istom dokumente. Môžeme si to ukázať, keď sa prihlásite, tak vám nazdielam nejaký dokument. Takže dám si teraz prázdne a vytvorí sa mi prázdny dokument. Už tam mám rozhľadenie, ktoré mi je povedomé. Máte pravítka, fonty, tučné, máte tu nejaké menu. Keď sa prihlásite, tak vám ukážem aj tú spoluprácu. To by sme vás robili poslané 2 dní. Dobre. A rovno môžem písať, takisto ako vo Worde. Môžem to formátovať. Áno, sprievodca, v poriadku. Nie hlavičku. Rovno viem si to dať tučné, počiarknuté. Zároveň ten princíp je stále rovnaký, čiže máte tam ten Word osekaný. Vidíte, že viete vložiť obrázky, tabulky, máte tam tú hlavičku. Ten princíp práce je veľmi podobný, stačí hľadať len známe slová. Tu sa dá tiež tá korešpondenčná. Neviem o tom, že by si to dalo, ale môžeme pozrieť. Prepojené objekty, priložiť. Asi nie. Vyzerá, že nie, že oni tam nemajú normálnu korešpondenciu. Ani o tom neviem, že by si to dalo. Prepojené objekty. Nie, to je niečo iné. Prepojené objekty je niečo iné.
Ono cez to rozšírenie, ale to som nikdy nerobil, tam sa dajú doinštalovať nejaké veci. Ono to by sa dalo niečo nájsť, ale to je také komplikovanejšie už. Môžeme si to dať na plochu ako priečinok, ako sme sa učili. Nie, tieto dokumenty máte vždy uložené v tom cloude. Dá sa to stiahnuť, ako napríklad Word alebo PDF-ko, ale ten dokument už vy neviete vlastne upravať, pokiaľ ten software nemáte. Čiže keď ho stiahnem ako Word a ten Word v počítači nemám, tak ho v počítači neviete upravovať. Môžete sa zase vrátiť do toho online dokumentu, tam si upraviť a stiahnuť novšiu verziu, pokiaľ to chcete niekomu vyslovene poslať ako Word, prípadne ako PDF-ko. Ale málo keď to potrebujete, lebo väčšinou odtiaľ to rovno tlačíte. Sprievodný dokument viem odtiaľ to vytlačiť.